Ako sa vám momentálne darí, čo máte nové? Tak darí sa nám dobre, robíme nový album Kmeťo Band 5. Igor pripravuje nové CDčko, druhú časť Ja som punky, takže sa nám darí dobre. A kde ste nechali pána Sinatora? Syn teraz bol, dneska hral o 16. mal koncert v jednej veľkej spoločnosti, nebudem menovať, a nestihol sa vrátiť. Nestihol sa, ale mal vystupovať s vami teda? Pôvodne ani nemal oficiálne, ale chcel prísť. A ste nejako spätí s Petržalkou, preto ste tu byli? Ja som tu býval, ja som tu 1984 dostal byt. Áno. Dostali moje deti, ano. Takže v poriadku. A ako vnímate Petržalku? Organizátor, ktorý ma troška nasral. No povedzte nám, čo sa stalo, prečo ste sa takto pohnevali? No, lebo ma zrušil, tu chceli ísť ďalej, lebo ľudia chceli a on stále chodil za mňou a rušiť. Tak som mu nechcel vyradať cez mikrofón. Vy ste takí, že vy proste dáte zo seba všetko. Ja keď sa pustím do zabavy, tak ja neviem zastaviť. Vás tu ľudia obliehali, stáva ľudia sa vám to... Ľudia to chceli a on stále hovorí, že musí ísť druhá kapela. Počkajú druhá kapela. A ľudia vás tu obliehali, stáva sa vám to často, stále máte veľa fanúšikov, idú po vás. Máme, chvála Bohu, máme a tešíme sa na fanúškov, pretože robíme dobrú hudbu a ja si myslím, že je zábavná. Poriadne naladí, ale aby som vás potešil, nielen tým, že vás to bude teraz pískať, tak je tu niekto medzi vami, kto máte narodeniny a môžete dokázať. Vy máte narodeniny, veci? Koľkáteho je? Koľko prišli? Ja som nikto nevypadol z nosa. Ja som došiel na začiatku. Dobre, prvá moja otázka. Máte viac ako 18 rokov? Môžete to dokázať?